Я тебе то питання. Страшно брано, так. Грами? Чорний проти оранжевим. Halo. Maťo zdržuje hru. Prihrávka. Dobrá miška. Ó, dobrá strela. Pekne. Ojojoj. Pekná prihrávka. Ale dobre, mi zero si trafila kvôr. Novú hlavu a bodáco. Poď. Oranžová má, daj. Dobrá! Dobrá! Dobrá, tak mám presne. Útok oranžových. Zastavený útok. No. No. Dobrá. Sorry. Gól! Čierny dávaj gól! Čo skončí? Co nám sa menia? Adam! Vám stredajú. Okej.